prijali pozvanie na naše popoludnie s rodičmi a s vnúťákmi. A dnes je naozaj také výnimočné stretnutie, pretože sme dostali darček od kráľa Dobroslava. Je to prekvapenie, o ňom ešte nikto nevie a iba ja viem, že čo to je, ostatní nie, takže to sa dozvieme o chvíľočku, ale ešte predtým by sme vám chceli s vnúťaťmi ukázať taký malý kúk do toho, že čo my robíme v škole a čo sme sa trošku nové naučili, takže aspoň pár aktivít z toho, čo my tu robievame ráno a cez deň. Takže dúfam, že vám bude príjemne s nami a že vytvoríme niečo pekné dnes. Tak sa dobre baví. V akej sme teraz komnáte? Kto nám pomáha? Dobroslav. Nie, Dobroslav má komnáty, ale skúsme sa prihlásiť, Emka. Takže Sebastián. 3 oriešky, Popeluška a 3 oriešky. Áno, takže Popeluška nám pomáha a teraz ktoré písmeno zachraňujeme? No. Takže zachraňujeme no, ale poznáme už aj iné. Ktoré sú to? Skúste každý jedno povedať, lebo už je to. Kristián. Tak to bude. Jedno povedz z toho, čo už poznáme. Jo. Fajn, MK, aké ešte? Hoci, aké z tých, čo poznáme, povedz. A. Necháš. Popovka. Lopta. Počuješ na začiatku? Lo. Vytlieskame. Lopta! Ukáž, koľko má slávy. Všetci. Letí motýl letom, Je prekrásnym kvetom, pridám k nebu ešte rám a prekrásny obraz mám. Sedí Erik vedľa ruky, láme na hrebení zúbky, láme zúbky na hrebení, kým ho na No. A ešte si, Sebastián, vyberieš jednu pesničku, aby nám tu bolo veselšie, aby sme sa dobre naladili a potom už pôjdeme po to prekvapenie. Prvá, druhá. Keby chceli sa zakrutkovať, tak sa môžu. Marek, poď sa zakrutkovať. Kto sa chce zakrutkovať, môže sa prísť zakrutkovať. Poď. Nejdeš sa? Tak ja bežím po to prekvapenie, dobre? Čakajte. Toto je zásielka, ktorú nám poslal. Čo sa ty nepozerá? No, poslal SMS, ktorej napísal, že za to, že ste zachránili už toľko písmen, koľko ste zachránili, poslal vám malý darček taký, ktorý si môžete každý odniesť domov. A keď na budúci rok sa budete ako prváci učiť písmenka, tak si zase ich tu môžete nájsť, pretože vám poslal takú krásnu abecedu, kde každé písmenko je nejaký pandrliačik. Napríklad toto je A. Ako nejaký pandrlák. Potom je tu, že Z. A tak, každý bude mať svoju abecedu, ktorú si dnes pomaluje podľa toho, ako chce. A doma si ju bude opatrovať ako taký obraz a spomienku na minulý ročník. Takže, každý odo mňa dostane celú takúto abecedu. Toto celé dostanete. Teda nie odo mňa, od kráľa Dobroslava. Vymalujete si ju podľa seba, necháte si to usušiť a zoberiete si to domov. Lepších priateľov nie.
Lepších priateľov nie. Ema, Emil, Elena rozbili si kolena. Pero frkal fazulu, ofrkal si gebulu. Gusto gulal gumu, ako bez rozumu. Hugo húkal húkačkou, obliali ho omáčkou. Lepších priateľov nie. Krúňo chrústal chrúpavky, pochádza zo skúmavky. Ivan išiel k Ivone, natrhal jej pivone. Jano s Jurom jačia, čo im síly stačia. Tata kriesi kozu, koza má z nej hrôzu. Lepších priateľov nie. Laco lúpa lúpačku, vylúpa z nej žubačku. Maťo musí mamine vypomáhať v pravíne. Nina našla náramok, raduje sa ako cvok. Oto obu ovoňal, skoro pritom dokonal. Lepších priateľov nie. Paľovi puchol palec, prešiel mu ho párny valec. Ríšo robil ryhy do drevenej dýhy. Stano staval stĺpy, sadli si naň supy. Tomáš trapil Tamaru, stále hral na fujaru. Lepších priateľov nie.